Zažili ste už nejaký adrenalinový zážitok, alebo ste sa podujali na nejaký takýto šport, alebo by ste vyskúšali niečo také? No, už som mal, som skákal bungee jumping. A to len asi len to. No a aké to boli pocity? Tak aj strach to bol, že či sa nič nestane, ale nakoniec v pohode. No a keď ste už skočili, ako bolo to aj taký pocit, že wow, že endorfíny a šťastie? No to. Čo je na tom adrenalíne najlepšie, podľa vás? Prekonať vlastný strach? Alebo? Ten prekonať strach, že preto skočiť a len istený s takým, asi to. A vy ste už niekomu pripravili nejaký adrenalinový zážitok, alebo ste skúšali niekoho nahovoriť, že poď? Skúšal som kamarátov, ale ako nie. A sú nejaké možno situácie bežné v živote, čo vám dokážu zdvihnúť tlak, adrenalín aj bez toho skoku? O, nie. To ani nie. Takže ste pokojný človek pomerne. Áno. Sem tam si skočím bungee jumping a... No, asi hej. Stačí ten adrenalín. Áno. A máte nejaký sen možno, že čo by ste si ďalej vyskúšali? Prekonať ďalšie hranice? Tak na tým som nejako ešte nerozmýšľal. To by som musel porozmýšľať asi najdlhšie. Aký adrenalinový zážitok ste zažili, alebo teda ak by bola možnosť vyskúšať si niečo také, tak vyskúšali by ste? Chcel by som padákom raz skočiť, padákom, to je môj životný sen. Bože, skúsi to raz. A nebojíte sa, výšok? Nie, prečo? Jež, koľko ja som spadol, bože, keď som chalupu staval z lešenia, aj, ja mám taký, čo ja viem, mám šťastie možno, no, ale... Takže keby niekto príde za mňa, no poď, ideme skočiť nie, padákom hneď teraz, tak? Nie. Išiel by som, ale nie sám, musel by byť. A takže... Áno, tak presne. Takže s inštruktorom asi. Áno. Ešte niečo, čo vás možno láka? Niekto má rád rýchle auta, niekto ozaj ten adrenalinový takýto šport? No ja mám skôr ten adrenalín, no. Áno. A je nejaká situácia, čo vám dokáže aj bez toho športu zvýšiť adrenalín? No tak, niekedy susedia, že robia napríklad, no, máme také prípady, že hľadu špaky dole a tak, no, alebo máme tam plot pred čižákom, trkajú sa do noho a to ja každý rok strihám a mňa to tedy tak vyniesie z miery, že fakticky to je, neviem, to ináš písni z ľudí, no. Čo sa to stala celý rok, však som vyhľadal aj súťaž tam u nás, 8.3.20, tu na ten čižák, vysoký, standická bytovka, no tak... Ináč neviem, čo by som mal povedať tomu. No. Tak predsa vždy sú to len tí ľudia, ktorí dokážu zdvihnúť tlak ostatným? Presne. A ešte... Ale tak no, to berme s rezervou, no to je normálka. Áno, lebo niektorí pozerajú tie politické relácie a veľmi rýchlo sa stane, že... Presne, máte pravdu. Zdvihnúť tlak. Zažili ste vo svojom živote nejaký adrenalín, alebo ste absolvovali nejaký adrenalinový šport, alebo by ste sa na také niečo podobné podujali, keby bola možnosť? No asi hej. Čo také, skočili by ste padákom, alebo? Bungee jumping. Áno? Tak. A ste niečo absolvovali, alebo teda čakáte na príležitosť? Nie. Čiže keby vám niekto daruje ten bungee jumping, tak by ste do toho išli hneď? Pohode. A čo iný adrenalín? Dokáže vám nejaká situácia alebo vec, ktorá vám dokáže zvýšiť tlak a ozaj ten adrenalín napumpuje do žil? Keď ma žena... Nebudem ďalej komentovať. Áno. Ako to potom dokážete riešiť, že predýchate to, alebo ako sa upokojíte? Zavriem sa do obývačky a pozerám telku. Už ste niekedy v živote zažili nejaký adrenalinový šport alebo situáciu? Nie, ja nie som adrenalinová. Takže by vás nikto nenahovoril? Nie. A čo vám tak dokáže zdvihnúť adrenalín? Sú určite nejaké situácie, možno, že už ten tlak ide hore? Keď ma niekto naštve. Ako to potom predýchavate, alebo... A tak predýcham, no, tak kto ma pozná, tak vie, aká som. A tí, čo ma nepoznajú a keď mi ublížia, tak to je už ich vec. Takže keby vám niekto povie, že kúpil som vám k narodinám skok padákom, čo by ste mu povedali? Že pôjde dcera alebo zaťko. Takže sú takí, máte v rodine niekoho, kto by sa na to podal? Áno, jasné, to hej, mladí, áno, tí ľúbia takéto veci. Zažili ste v živote nejaký adrenalinový zážitok? Lebo viem, sú rôzne tie adrenalinové športy, že keby vás niekto nahovorí, že poďme teraz letieť lietadlom, skočiť padákom. Keď som bola mladšia, tak sme chodívali na vychádzku, toto sme mali všetko zbehané. Ráno sme sa zobrali, a tak pred obedom, po obede sme prišli domov, potom sme oddychovali a tak. A bol to adrenalín, alebo ste zažili nejakú takú situáciu? Ja som tam aj dážd naskytil.
Ale nevadí. Nevadilo to. Prezrate nám, čo vám je tak zdvihnú tlak, že ozaj, že teraz ten adrenalín, že sú nejaké situácie? Už nejaké sa nájdu vždycky v domácnosti, ale už potom, ale ma to potom prejde. Takú pol hodinu musím predýchať. Troška. Lákalo by vás možno, alebo keď ste boli mladšia, lákalo vás niečo vyskúšať si také, že ozaj, že ja neviem, ľudia chodia skákať z lietadla padákom? To nie. Juj, to nie. To ešte som v živote nie sedela v lietadle. Ale za to už sa mi to nesplní iste sen, ale by som za to išla pozrieť, tak aspoň do balónu nahore. To je tiež istá forma adrenalínu, že? Pozrieť, ale nie na druhé, lebo by som iste zle obehla. Tak toto možno pre nejaké deti a vnúčata výzva, že teda čo kúpiť starej mamine? No, to by som už nešla s ním zaťažovať ich, lebo majú do svojej svoje starosti a deti ako. Možno, že uvidíte, prekvapiť vás môžu. Už sa vám niekedy stalo, že ste zažili taký nejaký adrenalinový šport, alebo by ste niečo také chceli vyskúšať? Alebo skôr ste ten typ človeka, čo má rád pohodu, kľud, pevne stojí nohami na zemi? Á, nerád mám taký šport. Nikdy som nešportoval a tak. A tak nemusí to byť šport, môžeme byť nejaký zážitok adrenalinový. Predstavte si, že by ste teraz dostali darček skok padákom, alebo bungee jumping. Išli by ste do toho? Pravda. Takže nebojíte sa takýchto víziev? Bojím, ale tak už keby som dostal, tak by som šiel. Aha, takže by ste prekonali ten strach. Hej.